tá červená karta? Tak myslím si, že dosť, pretože vlastne do minúty, kým sme hrali v 11, bolo to zo strany na stranu, bol to vyrovnaný boj. Bohužiaľ, nechal sa Radim vylúčiť a mali sme to o mnoho ťažšie. A potom si Slavia vypracovala niekoľko gólových príležitostí, jedna neubranená štandardka. Je to škoda, no. Ale ono ani predtým za z tých šancí nebolo tolik, čím to? Myslím si, že to bol skôr taktický boj, tak ako my sme sa výborne pripravili na Slaviu, takisto aj Slavia na nás, vedeli sme, čo hrajú, tak chyce Slavia vedela, čo hráme my. Hralo sa väčšinou od 16 po 16, minimum šanci až po tú červenú kartu vlastne a možno, že tomu zápasu by svedčala hlavne aj pre nás remíza 0-0 a bohužiaľ jednu štandardku sme neubranili, takže Slavia si vezie 3 body. Sázali ste na nej do značnej miery na tú remízu? Čo sa týka vývoju zápasu, myslím si, že my by sme boli po zápase aj s jedným bodom spokojní. Máme ešte pred sebou dohrávku s Bohemkou, čiže ten bod aj na základe toho, že sme hrali jedného menej ku koncu zápasu, že sme to dohrávali v desiatich, tak by bol pre nás asi dobrý. No. Tak, jak říkáte, to byla taktická věc, tak to zkušenější mužstvo ji nezvládlo. Myslím si, že na naší straně ty zkušenosti byly obrovské. Moji spoluhráči jako David Limberský, Hubník, Kozáčik mají neskutečné množstvo zkušeností s takýmito náročnými a těžkými zápasmi, či v lize, alebo v evropských pohároch. Bohužel Slavia je vo forme, darí se jim. A netrúfam si povedať, že zaslúženie vyhrala, ale možno to nebolo len o tých skúsenostiach, ale aj možno o momentálnej forme. Co znamená to v Plzeň? Vy ste doteďka byli ve vedení v lize, když to opticky klamalo, že tým zápasem teď nejste? My sa budeme ďalej sústrediť na seba, na naše zápasy. Ten boj o titul ešte je otvorený, jedna prehra nič nerieši. Máme ešte dohrávku s Bohemkou, ako som spomínal. Čiže ak dôležité bude zvládnuť teraz doma Liberec a pripravovať sa od zápasu k zápasu a každý môže stratiť. Čiže sústredíme sa na seba a veríme, že ten titul môžeme získať. Z toho startu hra, aký máte dojem, nebo pocitujete už nejakú nervozitu? Nervozitu ani nie. Myslím si, že prvý zápas Šibramov bol kvalitný z našej strany, aj keď chýbali možno góly. Potom ten výkon v Zlíne nebol optimálny. Tento zápas bol úplne o niečom inom. Musíme to zahodiť na hlavu, za hlavu, hlavy hore a bojovať ďalej. Jaký čakáte zmieny teď v jakýmkoliv ohledu? To nie je otázka na mňa, to je skôr na trénerov. Uvidíme, my sa budeme snažiť hrať stále našu hru, tak ako každý zápas a zbierať body. Kubo, jak to vypadalo v kabine teďka po utkání, bolo tam ticho? Tak samozrejme, ten výsledok boli a dostať gól 3-4 minúty pred koncom zo štandardky je určite ťažké pre nás, ale hovorím, hneď sme si povedali hlavy hore, jeden zápas nič nerieši, máme pred sebou ešte ďalších 12-13 zápasov, čiže ideme bojovať ďalej.